Vítame vás aj dnes pri pozeraní relácie S vami a pre vás. Teda v našej krajine aj naďalej je mimoriadny stav kvôli epidémii koronavírusu a preto je aj program radiotelevízie Stará Pazova tomuto prispôsobený. Najviac sme zameraní na informatívne vysielanie, ktoré pripravujeme práve tu v redakcii, a to predsa s menším objemom pracovných hodín. Práve preto dnes uvedieme príspevok z udalosti, ktorá bola pred týždňom, a bolo to vlastne rovnanie poľných ciest. No bude tu aj pokračovanie cyklu o paničkách a čítanie páši s ohľadom na to, že dnes máme smrtnú nedeľu. Želáme vám nerušené sledovanie relácie. Počasie sa v priebehu minulého týždňa pohralo veru s nami. Od jary sme sa vrátili do zimy, takže boli pozastavené všetky práce na poli. Jarná sejba sa začala už predtým a tradične pazovskí poľnohospodári usporiadali jarné rovnanie ciest. Bola to pekná slnečná sobota, vhodná práve pre prácu vonku. Poľné cesty v Staropazovskom Chotári sú teraz upravené. V organizácii Združenia pazovských poľnohospodárov už 11. jar za radom uskutočnila sa akcia rovnania poľných ciest. 50 účastníkov bolo rozdelených do 6 skupín, lebo je to už ustálená prax, ktorá má dobré účinky. 11. raz sa stretávame, vlani bol jubilej, tohto roku sa stretávame ako pojem v izolácii v traktorách. Ale aj bez voľakých varenia, aj nakpoň druženia. A efekt má, ako oni, nelámu sa mašení, cesty sa, čo vrajím, 100 na hodinu, môže sa autom ísť, aj také veci. Najprv ide veľká tanierača, ťažká, ktorá najviac to rozrie tú zem, a potom idú dve malie, tri, ako teraz vidíte, potom máme setospremáče, drľača, a tak bol z roka na rok aj váľok, voľak to kto má, príde. No tak teraz sme tak urobili 6 ekípov, po 7 sme v každej ekípe. Každý chotár sa urobí, aj to je do hodine, bo hotovo. Len sa striedame, ale ty istý. Znamená, už vieme, kde ktorá ekipa ide, sa podelíme. Po rovných cestách sa ľahšie a rýchlejšie jazdí. Tiež sa neoškodiuje mechanizácia, súhlasia všetci. Ja som prešiel cez túto rovnú cestu, bol som si svoju zem tento vyrábač pred sejbou, ale môžem povedať, že veľmi pekne teraz. Nie to hegianie, nie to nič, tak veľmi pekne ide cestu. S priebehom akcie, ale aj organizáciou bol spokojný aj predseda pazovských poľnohospodárov Jaroslav Fábry. Plocha, ktorá je celý staropazovský chotár, nie len staropazovský, tu je časť aj novopazovského vojačkého, tu je, kde sa teraz nachádzame, tu je aj golubinský chotár, takže všetky tie cesty, ktoré staropazovskí poľnohospodári používajú. Povedzte mi, čo je cieľ tejto akcie? Cieľ tejto akcie je, aby sa cesty boli čo v lepšom stave, aj napriek 10-ročnému održiavaniu. Posle jesenných prác na poliach, preci sa tu troška sa zlom stave, takže aby sme im dali do poriadku pred nadchádzajúce práce, čo nás očakávajú v tomto nasledovnom období. Kvôli núdzovému stavu tentokrát neusporiadali pravidelnú družbu po ukončenej práci, ktorá je pre nich dôležitá rovnako ako aj obrábanie pôdy. Plánované teda svedomite uskutočnili, dodržiavajúca predpísaných opatrení. Jarná sejba cukrovej repy sa začala a sejba ostatných obilnín závisí od poveternostných podmienok. Potom počína sejba soji, slnečnice, kukurice, tak čo jedno za druhým. Závisí, ako bude počasie, ako nám umožní počasie, takže od nasledovnej nedeli pravili chladnejší troška čas, ale tam koncom týždňa ja verím, že sa začne zo sejbou, ako kto z všetkých spomenutých kultúr. Potrebný materiál si väčšina zadovážila a tiež majú za sebou aj obnovu registrácie poľnohospodárskych gazdovstiev. My mladší, kedy sme ten prvý týždeň sme si to urobili, no tak potom už nám aj povyplácali. A teraz som spomínal, baš na mena, títo, kedy si to neobnovili gazdinstva, ovo, no počujeme, že teraz ako je
ako je stanje takvo je, znamena že nije misija ni tajić, to im bude ako dvlanji, bude to, to rješeno, takže ne vijem, znamena teraz toto novo trešo vihadza, mi smo si to urobili, takže to je to. Većina nas sa ovaj už februari už si izbavilo te, to hnojivo, a i seme, a i repromaterijal koji potrebuje. Znači nije čaka sa to zadnji djem, kad se iđe do polja, znamena to je už objednane, ako pa. Čo znamená, že vy ste pre všetky práce, ktoré sú pred vami, pripravení? Pa sme, len sme na túto situáciu nie, ale držíme ale máte čo siať, máte hnojivo, potrebné ochranné prostriedky tiež pre striekanie? Pa to ide pomaly, bo sa vieš, kere korovi budú aj čo, ako to je súvislie so situáciou za zdravím. Na zemi, posle sa kupujú. Osnovne tie preparáty máme, ale tieto ešte zbavíme. Odborníci varujú, že sa roľnícka výroba nesmie zastaviť, lebo následky pre celú krajinu budú drastické. Z ministerstva vyzývajú, aby sa tým najstarším poľnohospodárom, ktorí majú nad 70 rokov, adekvátne pomohlo. Pre poľnohospodárov ešte jedna dôležitá informácia, že počas zákazu pohybovania sa od 17. do 5. ráno, v prípade, že musia ísť do poľa, tak treba, aby si vybavili povolenie. Každý poľnohospodársky výrobca je povinný podať žiadosť na schválenie pohybu, a to adresovanú správe na ochranu rastlín na mail agromere@register.uzb.rs, prípadne telefonicky. Potrebné je uviesť meno osoby, ktorá žiada o povolenie, číslo občianskeho preukazu a adresu, na ktorej sa bude pohybovať od 17. do 5. Ďalej číslo poľnohospodárskeho gazdovstva a lokalitu, kde sa budú vykonávať práce. Vydané povolenie bude platiť len na jeden deň v čase zákazu pohybu. Termín schválenia žiadosti je do 48 hodín. Telefón pre celý Sriemsky kraj je 064 88 18 449. Nasledovná nedeľa bude kvetná. V tomto roku určite bude bez paničiek, ktorých sme vlani mali naozaj veľa, a tomuto jedinečnému zvyku bola v Starej Pazove venovaná aj medzinárodná konferencia. Rádiotelevízia Stará Pazova urobila cyklus reportáží o chodení s paničkami a tentokrát si pozrime tretiu časť. Sprievodným podujatím medzinárodnej konferencie v Starej Pazove o veľkonočných zvykoch Slovákov v Srbsku bola výstava fotografií paničiek voľakedy a dnes nainštalovaná v predsieni divadla, kde konferencia aj prebiehala. Je pravda, že moderné paničky sú trochu iné, inakšie ako čo boli. Driev sa deti obliekali normálne do jednej, mali pod sukňu a jednu sukňu, aj mali pártu na hlave, jednoducho oblečené, chudobne oblečené, lebo voľakedy, keď bolo zabránené chodiť a svetiť naše sviatky, i keď ich nemáme mnoho, ale si ich pestujeme a si ich zachovávame, či dovolila vlast alebo nie. Takže voľakedy chodievali oni na kočoch. Na kočoch rodina k rodine, a paničky prichádzali a spievali tie svoje piesničky. Aj zachovali kvetnú nedeľu ako nedeľu, keď paničky chodia. Zvyk paničky je transformovaný zo staršej obyčají chodenie s kyselicou. Okrem Starej Pazovi figurínu Kyselicu Kysel zhotovovali a vynášali zo Selenče, Silbaša a Hložian. V Hložanoch v súčasnosti poznajú už túto hru, teda už tento zvyk iba ako detskú hru. A text je veľmi podobný ako aj tu na v Pazove. V Aradáči tiež, tam bol tiež zvyk chodenia s paničkami, to bolo niečo iné, to boli také zdramatizované ľudové balady a malé divadielka, ktoré predvádzali tiež formou obchôdzok dievky. Ale to, čo je bližšie k tomuto
o zviku paničke je smrtnovanja, gdje tiež trojica alebo viacere dievčatá chodili na smrtnú nedeľu a spievali smrtná nedeľa, kde si kľúče podela a tak ďalej a tak ďalej. Sonia Burlasová teda dôkladne popísala a túto vynášanie kyselice a ona vlastne sa zaoberala najmä pri katolických Slovákov. On podľa nej si tento zvyk dôkladne zachovali katolíckí Slováci a evanjelici sa iba odkúkali si od katolíkov a zachovali si to vraj len ako v podobe riekanky, tento zvyk. V podstate súhlasíme, jedine, že dnes katolíci sa upustili. Áno, presne, ale zasa na druhej strane neviem, či môžeme tvrdiť, že toto evanjelici nepoznali, keď napríklad v iných evanjelických našich prostrediach vynášanie kyselice bolo. A ďalšia vec, ktorá mi je tiež s ktorou nesúhlasím v tom so Soňou Burlasovou, že evanjelici to v Selenči nepoznali, je že jednoducho oni to museli poznať, lebo si preniesli práve sem, do Starej Pazovy, tí evanjelickí Slováci. Toto nachádzame napríklad aj na stránke miestneho spoločenstva Selenča, kde sú popísané tieto zvyky evanjelických Slovákov a presne tam je napísané, že poznali evanjelici tento zvyk vynášania kyselice a text je takmer rovnaký, ako sme ho mali možnosť počuť. Pravdepodobne sa v evanjelickej časti Selenče vynášanie kyselice vytratilo alebo zachovalo iba podobe riekanky, lebo v minulosti bol protestantizmus voči starým zvykom neúprostný, pokým katolické náboženstvo tieto archaické priam pohanské zvyky nezakazovalo. Evanjelickí farári, teda evanjelickí farári vplývali na to, aby sa tie pohanské zvyky modifikovali alebo strácali v ľude. A treba povedať, že nerobili tí evanjelickí farári to z dlhé chvíle, ale preto, lebo to boli vysoko vzdelaní ľudia, ktorí nielenže sa starali o duchovný vývoj, rozvoj svojej komunity, ale sa starali aj o kultúrny a spoločenský rozvoj tej komunity a veľmi im záležalo, aby vzdelávali svoju komunitu. A najmä v období osvietenstva mali teda tú tendenciu, že by vzdelávali ten ľud. Takýto osvietenecký racionalizmus trefne potvrdzuje a ilustruje príklad Štefana Lešku, staropazovského evanjelického farára, ktorý do Starej Pazovy prišiel v roku 1826 po pôsobení v Novom Sade. V Starej Pazove napísal významné a doteraz nedostatočne docenené dielo osvietenecký kresťan evanjelický v roku 1843, potvrdzujúce náš názor o postoji evanjelických farárov k starým magickým obradom. Na kritický stav Štefana Lešku k poverám Starej Pazove písal aj profesor Michal Filip a z roku 1970 vyšlo toto aj v zborníku pri príležitosti 200 rokov príchodu Slovákov do Starej Pazovy. Podobné výchovné praktiky ako pri zapísaných poverách sa podľa všetkého konali aj pri jarných obchôdzkach a teda vynášanie kyselice sa dlhšie zachovalo v tých evanjelických dedinách a mestách, kde stratilo pôvodnú obradovú úlohu a prešlo do detských hier tak, ako to bolo aj v Starej Pazove. Podľa najstarších fotografií z tohto zvyku zisťujeme, že už v medzivojnovom období vynášanie kyselice bolo súčasťou repertoáru detských hier, teda predvádzalých detí. Katarína Mosnáková-Baglešová sa zaoberá výskumom detských hier a práve sú paničky vďaka tomu zachované v živej, hmatateľnej forme. Detská ľudová hra staropazovských Slovákov pod názvom Paničke, ktorú monografia Slováci v Srbsku z aspektu kultúry definuje ako jedinečný zvyk tunajších Slovákov, je dobrým príkladom zachovania a zakonzervovania starých archaických prvkov tradičnej ľudovej kultúry Slovákov vo Vojvodine.
dnes známa ako zvyk detí predvádzaný na kvetnú nedeľu, mala v minulosti podobné varianty aj v iných vojvodinských prostrediach, avšak nie všade sa zachovala v živej podobe. Základ tieto detské hry mali v niekdajších chorovodoch alebo jarných obchôdzkach, o ktorých sme už mali možnosť počuť, ktoré prirodzeným vývojom prešli do repertoáru detského folklóru a práve vďaka tomu sa aj dodnes zachovali. V súlade s tým sa v príspevku pokúsime podať základné charakteristiky detských ľudových hier, ich kategorizáciu, umiestnenie staropazovských paničiek do systému týchto hier a ich porovnanie s inými pohybovými hrami vojvodinských Slovákov, ktoré podobne ako paničke majú základ v starodávnych obradových jarných obchôdzkach. Tu nám máme definíciu detských ľudových hrách. Pre nás je dôležitou informáciou z Encyklopédie ľudovej kultúry Slovenska, že do detských hier alebo do detského folklóru patria hry, piesne, riekanky, ale i niektoré zvyky a slávnosti, ktoré sa z repertoáru dospelých v rovnakej alebo pomenenej forme dostali medzi deti. O slovenských hrách vojvodinských Slovákov máme napísaných niekoľko príspevkov, buď sú to samostatné publikácie, alebo sú to články jednotlivé, napríklad aj v Pazovskom kalendári si môžete nájsť. Profesorka Anna Máričová písala o detských hrách. Ale prevažne sú to teda zberatelia slovenských detských ľudových hier. Ja som tu uviedla, síce sa to veľmi ani nevidí, a niektorých zberateľov, ktorí popísali, zozbírali tie hry a vlastne popísali ich. Ale také jedno dielo analytické, komplexnejšie, ktoré by podalo teda tie definície tých hier, systematizáciu, celú porovnanie medzi našimi prostrediami alebo aj a zaradenie do systému tradičnej ľudovej kultúry na Slovensku, hľadanie pôvodu týchto detských hier, také dielo, žiaľ Bohu, zatiaľ my, vojvodinskí Slováci, nemáme. Teda môžete si pozrieť, kto sa zaoberal tými hrami. Ja vám poviem, že to bola napríklad Mária Miškovicová, ktorá sa zaoberala prevažne hrami ľudovými hrami v Hložanoch. Potom Jarmila Durgalová napísala detské hry v Lugu, v monografii Lug, dedinka v Údolí. Tiež nájdeme o hrách selenských Slovákov, katolíckých a evanjelických v ich miestnej monografii. Doktorka profesorka Anna Maričová sa zaoberala tým a tak ďalej a tak ďalej. Teda máme niekoľko autorov, ktorí venovali pozornosť tomuto. Detské hry charakterizuje bohatá fantázia a humor, tiež aj to prepojenie základných druhov ľudovej slovesnosti, liriky, epiky, dramy a majú zábavnú črtu. Pre nás sú dôležité pohybové hry. Lebo do tej kategórie prešli všetky tieto, teda nie všetky, ale väčšina tých jarných obchôdzok, ktoré niekedy predvádzali mladé dievky, prešli teda do detského folklóru a presne do týchto pohybových hier. Je tam napríklad Hoja Dundia Hoja, Seje Peter Proso, Čičere Rance, Zlata brána a tak ďalej. Teda oni všetky tie hry majú pôvod v tých jarných obchádzkach. V takomto hlavnými interpretmi sme tu počuli, že boli mladé dievky, ale potom neskôr prešlo to do detského folklóru, boli predsa dievčatá. Je to už módny trend, že sa tam zapájali aj chlapci, ako je to príklad aj v starej Pazove. Paničky idú po domách a spievajú Kvetná nedeľa. A ako je to byť panička? Dobre. Pekne, dobre. Koľko rokov ty už chodíš ako panička? Už 3 roky, 4, tak.
A čo potom, keď zaspievate, domáca niečo dá? Áno, dajú sa dinare a vajíčka, čokolády aj sladkosti. A ti páči byť panička? Áno. Ako som počula, zdá sa mi, že ešte aj pred druhou svetovou vojnou, ako moja mama, keď bola dieťa, že aj tedy boli, znamená, už existovali paničky. No, už počas tej vojny to trošku sa možno aj pretrhlo, ale už aj po tých časoch, a pamätám sa, keď som ja bola dieťa, znamená, aj tedy už som bola ja taká 5-ročná, už ma obliekli do paničky, mala som pártu na hlave, rozavú sukňu, kacabajku, a tak som aj mala som aj ručník, to sa pamätám, taký cakňaš, a od starej mami mi položili pártu, aj som bola panička. Prvýkrát, keď som mala 5 rokov. V súčasnosti tieto obchvátsky Starej Pazove vykonávajú deti predškolského mladšieho veku, najmä dievčence oblečené do staropazovských ľudových krojov. Tieto deti sa volajú paničke. Jedno dievča z nich, alebo aj viacere, má na hlave partu, vence, ako mladá nevesta. Občas sa v skupine paničiek nájde aj chlapec, ktorý je oblečený vo vyšívanej košeli s klobúkom na hlave a za úlohu má nosiť košík, do ktorého paničke dostávajú vajíčka. Ak v skupinke nie je chlapec, tak košíky nesú dievčatá. Ešte pred obdarovaním sa točia dokola v smere hodinových ručičiek, to je tiež ten princíp chorovodov, a pritom spievajú text, ktorý sme mali možnosť počuť, nebudem ho opakovať. Teda vidíme aj na týchto paneloch, že sú rôzne varianty tých textov, a to je teda tá jedna z charakteristík detských ľudových hier, tá variantnosť, takže to bolo typické aj pre tieto paničke. Pani Forgáčová potvrdila, že paničky v jej dobe boli oblečené v bielých vyšívaných sukničkách, ketenkách a opleckách a že paničky mohli byť dievčatá v predkonfirmačnej dobe. Asi od doby pôsobenia pána farára a seniora Andrášika k paničkám sa pridávajú aj chlapci. To je zaujímavé. Malé deti mužského pohlavia, ktorí zatiaľ nemajú svoje špecifické pomenovanie, aj keď sa dnes povie v Pazove paničky, do toho slovka patria aj dievčatá, aj chlapci, ktorí sa tejto tradície zúčastňujú. Je tak? Ako to boli oblečené voľakedy paničky? Voľakedy boli pekne tak, ako mali sukne, nemali bieloče, šarenú sukňu, ketenku na fodričke, takú bielu, prusliak, plišový taký, a potom pártu, obliekali ma jedna četa, ktorá mladí obliekali, to som sedela taká malička na stolici a potom na stoličky, a tak ma obliekali, no, a moja mama sa veľmi tešili v tom, že by som aj potom bol naozaj taký jeden fotograf, ktorý ma prišiel vyfotiť, že takú mám takú veľmi veľkú obrázok, ktorý mal už 62 roky, ten obrázok. Ja som mala 6 rokov, môžete vedieť potom, aký je to starý obrázok. No. A čo voľa kedy dávali domáce? Jaj, len vajíčka, a keď sme išli taký do srbských, tam mali sme takých nesrbské domy, a tam nám dávali aj dinárike. No. Ale sme všade vajci dostali, tak ten, čo nám nosil chlapec Zeger z vajci, pár domov, už sme mali plný Zeger. Tak šol domov vysypať a potom zase na nové šol s nami. Lebo jedno dievča tancovalo so mňou a Zlatko náš, Slama, ich vám nosil Zeger. My sme takí boli podlednakí, tak vám nám nosil Zeger. No. A koľko ste to vajíčok potom zozbierali? Veľmi veľa. A potom sme sa všetci aj podelili s tými vajci. No. A to bolo tak, nie, veľká radosť to bolo, naozaj. A potom to troška zaniklo, troška tak bolo ako zátišie, ale my sme nechodili do kostola, tedy sa nechodilo ako teraz, čo chodí do kostola. A potom zase na novo sa to nastavilo, takže bolo veľmi, veľmi krásne a my sa veľmi radovali, to mi tešili. Bol aj po ostatných slovenských dedinách, ako je Aradáč, Padina, zdá sa mi Kovačica, ale u nás Staré Pazove, tu nás znamená Srieme, ešte stále máme paničky, zachovali sme si tento zvyk a chceli by sme ho aj dodržať. No a čo sa týka samých paničiek, myslím, že sú paničky ako zvestovatelia tej jary a znamená povzbudzujú do prichádzanie prírody, rozvíjanie všetkého a nového života, áno, tak aj tie vajíčka, ktoré sa im venúvajú, znamená samým tým, znamená, že začína od toho vajíčka, tak myslím si, že má to taký význam pre tie paničky. A kvety však, samým tým aj kvetná nedeľa, lebo je práve paničky idú na tú kvetnú nedeľu.
tak znamená, že pospešujú sami tým príchod tej jary. Vy sa tešíte, keď vám domov zavítajú paničky? No áno, samozrejme, čakáme, lebo aj moje vnúčky chodievali a tak aj u nás, potom sme vykúkali na ulici, čakáme, keď už po 10. hodine, či nám idú paničky, a takže sú nadšené a ja som tiež sa teším a vždy ich obdarujem, keď prídu a zavolám ich, aj, že nie sú tu na ceste, ale tak prídite. Tak veľmi je pekne vidieť, keď idú tak aj ulicou, aj keď prídu do domu a na veky ich všetci pekne prijmeme. Košíky sa veľmi rýchlo naplnia a deti majú z toho radosť. Radosť je však aj z darovania, tak preto sa v každom pazovskom dome na Kvetnú nedeľu netrpezlivo očakáva, kedyže to prídu paničky, zvestovateľky jary a Veľkej noci. V období pôstu je 6 nediel a dve posledné majú zvláštne pomenovanie. Predposledná je 5. a nazýva sa Smrtná, kým je tá posledná Kvetná. Smrtná nedeľa sa nazýva na základe židovskej veľrady o smrti Ježiša Krista. Na znak smútku sú v kostoloch oltárne rúcha fialovej farby. Smrtná nedeľa je príležitosťou vypočuť si texty starej zmluvy, ktoré predpovedajú Ježišovo utrpenie a umučenie. Pášiov je nasledujúca Kvetná nedeľa a v ich čítaní pokračujú veriaci na Veľký piatok. V mnohých slovenských regiónoch pretrváva obyčaj, že ľudia chodia na Smrtnú nedeľu do kostola oblečení v čiernom, preto je známa aj ako Čierna nedeľa. Kostoly však zostanú tentokrát väčšinou prázdne kvôli aktuálnej situácii v krajine a vo svete, ale naša redakcia v spolupráci s farárskou rodinou Feldiovou zavítala do slovenského evanjelického kostola. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Za týchto zvláštnych okolností, keď mnohí naši cirkevníci ste doma a dnes v nedeľu nemôžete navštíviť chrám Boží, ale aj v tomto tichom pôstnom období, keď si spomíname na utrpenie Pána Ježiša Krista, tu nás sme v chráme Božom, aby sme vás z neho pozdravili a aby sme spoločne čítali sväté pašie, ktoré sa dnešnú smrtnú nedeľu čítajú v našich chrámoch, keď si spomíname na utrpenie Pána Ježiša Krista. Milí naši veriaci, vážení diváci, ktorí máte doma túto knihu pašie, ja vás teraz poprosím, aby ste si ju išli zobrať a budeme spoločne sledovať deje utrpenia Pána Ježiša Krista. Ako vidíte, nachádzame sa v tomto zvláštnom období nielen cirkevného roka, ale aj vôbec dejín. Neviem, či niekedy bolo takéto obdobie, aspoň za našich životov asi nie, keď sme sa nemohli zhromažďovať do kostola na služby Božie. Keď musíme chodiť po ulici aj s týmito rúškami, maskami, ako my hovoríme, ale predsa Pán Boh je s nami aj v týchto chvíľach. Preto si teraz spoločne uvedomme, koľko nás miloval, keď Pán Ježiš svoj život dal za nás. Budeme sledovať texty z našej knihy Pašie pre smrtnú nedeľu. Oče nebeský, stvoriteľu sveta Bože, Kyrie eleison. Bože, zmiluj sa nad nami. Synu vykupiteľu sveta Bože,
Kyrie eleison. Christe, zmiluj nad nami. Duchu Svätý, posvetiteľu sveta Bože, Kyrie eleison. Bože, zmiluj sa nad nami. Smutný čas, posný čas, premýšľaj, človeče, zanechaj rozkoše, obráť svoje srdce, mysli na smrť Pána svojho, že on trpel za každého. Hospodine, pamätaj na svoje zľutovanie a na svoju milosť, ktorá je od vekov. Pánu Bohu nášmu, pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, Spasiteľu náš, ďakujeme Ti srdečne, že si svoje sväté telo vydal na smrť a svoju drahú krv vylial pre naše vykúpenie. Prebuď, prosíme, naše srdcia k tomu, aby sme Tvoju obeť si vážili a nesmierny dar Tvojej milosti a lásky prijali. Nech nás spomienka na Tvoje nevinné umučenie utvrdí v pevnej viere, že niet spasenia v nikom inom okrem Teba, jediný náš Vykupiteľ, požehnaný na veky vekov. Amen, amen, amen. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Bratia a sestry, apoštol Pavel píše: odovzdal som vám totiž predovšetkým, čo som aj sám prijal, že Kristus umrel pre naše hriechy podľa písem a bol pochovaný a v tretí deň bol vzkriesený. Pán Ježiš Kristus hovorí: toto všetko sa stalo, aby sa naplnili prorocké písma. A po svojom zmŕtvychvstaní idúc s učeníkmi do mestečka, ktoré sa volalo Emauzi, počnúc od Mojžiša a všetkých prorokov, vykladal im v písmach všetko, čo bolo o ňom. Počujme teda aj my svedectvo písem starej zmluvy, predpovedajúce smrť a utrpenie nášho Pána Ježiša Krista, aby sme verili, že On je zasľúbený Mesiáš, Boží Syn, ktorý mal prísť na svet, a veriac, aby sme mali život v Jeho mene. Boh stvárnil človeka z prachu zeme a vdýchol mu dých života. Človek sa stal živou bytosťou. Vysadil na východe záhradu v Édene a postavil tam človeka. Zo zeme dal vyrásť všelijakým stromom. Aj stromu života uprostred záhrady, aj stromu poznania dobrá a zla. Potom Hospodin Boh rozkázal človeku: zo všetkých stromov záhrady smieš jesť, ale zo stromu poznania dobrá a zla nesmieš jesť, lebo v deň, keď budeš z neho jesť, istotne zomrieš. Had bol stivejší ako všetky poľné zvieratá, ktoré Hospodin Boh učinil. Ten povedal žene: či naozaj riekol Boh, nesmiete jesť zo žiadného rajského stromu? Žena odpovedala hadovi: z ovocia rajských stromov smieme jesť, ale o ovoci stromu, ktorý je v strede raja, riekol Boh: nejedzte z neho ani sa ho nedotknite,
aby ste nezomreli. Had však povedal žene, vôbec nezomriete, ale Boh vie, že v ten deň, keď budete z neho jesť, otvoria sa vám oči a budete ako Boh. Budete vedieť, čo je dobro a čo zlo. Keď žena videla, že by bolo dobre jesť zo stromu, že je pre oči zvodný a lákavý na zmúdrenie, vzala z jeho ovocia a jedla, potom dala im svojmu mužovi, ktorý bol s ňou, aj on jedol. Vtedy sa obidvom otvorili oči a spoznali, že sú nahí. Pravdivo svedčí apoštol, ako skrze neposlušnosť jedného človeka mnohí sa stali hriešnými, tak aj skrze poslušnosť jedného človeka mnohí budú ospravedlnení. Čítame v liste apoštola Pavla Rímskym v 5. kapitole. Hospodin riekol Adamovi, pretože si poslúchol hlas svojej ženy a jedol si zo stromu, čo som ti zakázal, nebudeš jesť z neho. Pre teba pôda bude prekliata, v pote tváre budeš jesť chlieb, kým sa nevrátiš do zeme, lebo z nej si vzatý, pretože si prach a do prachu sa vrátiš. Poslal ho Hospodin Boh von zo záhrady Éden. Osadil cherubov blízkavými plamenými mečmi, aby strážili cestu k stromu života. Potešujúca je zvesť apoštolovho evanjelia. Odmena za hriech je smrť, ale Božím darom milosti je večný život v Kristovi Ježišovi, Pánovi našom. Potopa upozorňuje na Boží hnev. Zem bola porušená v Božích očiach. Na zemi bolo plno násilia. Vtedy riekol Boh Noachovi, urob si korab, do ktorého vojdeš po páre zo všetkých živočíchov. Vojdeš do neho ty a s tebou tvoji synovia, tvoja žena a ženy tvojich synov. Lebo uvediem potopu vôd na zem. A Noach urobil všetko tak, ako mu prikázal Hospodin. Potom zavrel Hospodin za ním dvere. Korab plával na hladine vôd. Vody pokryli všetky vysoké vrchy pod celým nebom. Pomrelo všetko, čo malo dých života v nozdrach. Zostal iba Noach a čo bolo s ním v korábe. Keď vyschli vody na zemi, vyšiel Noach a s ním jeho synovia, žena a ženy jeho synov. A všetky živočichy z korábov. Noach postavil oltár Hospodinovi a obetoval spaľované obete na oltári. S apoštolom sme uverili a vyznávame, ním zmieril so sebou všetko, aj čo je na zemi, aj čo je v nebesiach, a priniesol pokoj v krvi jeho kríža. Boh skúšal Abraháma a riekol, vezmi svojho syna jediného Izáka, ktorého miluješ, a obetuj ho ako spaľovanú obeť na vrchu, o ktorom ti poviem. Abraham vzal drevo, naložil ho na syna Izáka, sám však vzal oheň a meč a šli vedno obaja. Izák oslovil otca Abraháma. Hľa, tu je oheň i drevo, ale kde je baránok na spaľovanú obeť? Na to povedal Abraham. Boh si vyhliadne baránka na obeť, syn môj. Abraham pozdvihol oči a zbadal, že v húšti je baránok zachytený za rohy. Vzal baránka a namiesto svojho syna obetoval ako spaľovanú obeť. V Evanjeliu podľa Jána čítame. Ján Krstiteľ zahľadel sa na Ježiša, ktorý tade prechádzal, a povedal, aj hľa, baránok Boží. V egyptskej krajine riekol Hospodin Mojžišovi a Áronovi, povedzte ľudu Izraela, vezmite baránka bez chyby, zabite ho večer na začiatku prvého mesiaca roku. Nech vezmu z jeho krvi a natrú obe veraje a vrch dverí tých domov, v ktorých budú jesť. Krv bude znamením na domoch, keď uvidím krv, prejdem popri vás, a nestihne vás zhubná rana, keď budem trestať Egypt. Apoštol Ján hovorí v svojom prvom liste, krv Ježiša, jeho syna, nás očisťuje od každého hriechu.
následky nedôvery voči Božiemu vedeniu. Potom sa Izraelci pobrali od vrchu hor cestou k Červenému moru. Cestou ľud zmalomyslel a hovoril proti Bohu a proti Mojžišovi. I poslal Hospodin na tento ľud ohnivé hady a tie štípali ľud a mnoho ľudí z Izraela pomrelo. Vtedy prišiel ľud k Mojžišovi a hovoril, zhrešili sme, lebo sme hovorili proti Hospodinovi a proti tebe. Pomodlili sa Hospodinovi, aby vzdialil od nás hady. A tak sa Mojžiš pomodlil za ľud. I riekol Hospodin Mojžišovi, zhotov si medeného hada a vylož ho na stĺp. A tak sa na neho A ak sa na neho pozrie ktokoľvek, uštipnutý ostane nažive. Evanjelista Jan píše, ako Mojžiš povýšil hada na púšti, tak musí byť povýšený aj syn človeka, aby každý veriaci mal v ňom večný život. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v neho. Slovo žalmistu, moji nepriatelia zle hovoria o mne, kedy už zomria jeho meno zanikne. Všetci, ktorí ma nenávidia spolu si šepocú proti mne, zmýšľajú o mne zle. Aj môj blízky priateľ, ktorému som dôveroval, ktorý jedával môj chlieb, pozdvihol petu proti mne. Slovo proroka, počul som šepot mnohých, hrôza zo všetkých strán, udajte ho, udajme ho, ale Hospodin je so mnou, ako mocný hrdina, preto sa potknú moji prenasledovatelia a nič nezmôžu. Evanjelista Matúš svedčí, odvtedy hľadal Judáš hodnú príležitosť, aby ho zradil. Telo som nastavil tým, ktorí ma bili, a líca tým, ktorí mi trhali bradu. Tvár som si neukryl pred potupou a slínou, ale Hospodin Pán mi je na pomoci, preto som nevyšiel na posmech. Preto som si zatvrdil tvár ako kremeň a vedel som, že nebudem zahambený. Blízko je ten, čo mi priznáva právo. Kto sa odváži prieť sa so mnou? Spolu sa postavme, kto je mojim žalobcom, nech pristúpi ku mne. Aj hľa Hospodin Pán mi je na pomoci, kto ma odsúdi. U Matúša čítame, keď žalovali na neho, nič nepovedal. Trpiaceho služobníka Hospodin neopustí. Kto uveril našej zvesti a na kom sa zjavil zásah Hospodinov? Vyrástol pred nami ako výhnok a ako koren z vypriahnutej zeme. Nemal postavu ani dôstojnosť, aby sme ho obdivovali, ani výzor, aby sme po ňom túžili. Opovrhnutý bol a opustený ľuďmi muž bolesti, ktorý poznal choroby, a niekto, pred kým si ľudia skrývajú tvár. Opovrhnutý bol a nevážili sme si ho. Ale on niesol naše choroby, vzal na seba naše bolesti. My sme sa nazdali, že je zasiahnutý, Bohom bitý a strápený. Ale on bol prebodnutý za naše priestupky, zmučený za naše neprávnosti. On znášal trest za náš pokoj, jeho jazbami sa nám dostalo uzdravenia. Apoštol Peter hovorí, na vlastnom tele vyniesol naše hriechy na drevo. Jeho krvavé rany nás uzdravili. Izaiáš 53. kapitole píše, my všetci sme blúdili ako ovce. Všetci sme chodili vlastnou cestou. Hospodin spôsobil, aby ho zasiahla neprávosť všetkých nás. Strápený, pokorne trpel a neotvoril ústa ako baránok vedený na zabitie. Neotvoril ústa ako ovca, ktorá umlkne pred svojimi strihačmi. Väznením a súdom bol odstránený, ale kto sa stará o jeho údel?
lebo bol vyťatý z krajiny živých, pre vinu svojho ľudu bol zbitý. Dali mu hrob s bezbožníkmi a so zločincami, keď zomrel, hoci nespáchal násilie a nebolo lsti v jeho ústach. Ale Hospodinovi sa zapáčilo raniť ho chorobou. Ak položil život ako obeť za vinu, mal by vidieť potomstvo a dlho žiť. Skrze neho podariť sa má, čo chce Hospodin. V prvom liste Petrovom je napísané, on nikdy hriechu neučinil, ani lsti nebolo v jeho ústach. Keď mu zlorečili, nezlorečil. Keď trpel, nehrozil, ale porúčal tomu, ktorý spravodlivo súdi. Výlejem na dom Dávidov a na obyvateľov Jeruzalema ducha milosti a nástojčivých prosieb. Potom budú hľadiť na mňa, ktorého prebodli. Budú nad ním nariekať, ako sa narieka nad jedináčikom, a trpko nad ním žialiť, ako sa žiali nad prvorodeným. V ten deň bude v Jeruzaleme veľké nariekanie. Pán Ježiš hovorí, céry jeruzalemské, nenariekajte nado mnou, ale nariekajte radšej nad sebou a nad svojimi deťmi. Bratia a sestry, počuli sme svedectva a predpovede starej zmluvy a porovnali ich s novozmluvnými svedectvami. Teraz si vypočujeme niekoľko správ z Evanjelií o príprave Ježišovej cesty na kríž. Ježiš začal svojim učeníkom poukazovať, že musí trpieť v Jeruzaleme od starších a veľkňazov i zákonníkov a že musí byť zabitý a v tretí deň vstať z mŕtvych. Tu ho vzal Peter stranou a začal ho odhovárať. Nech ti je Boh milostivý, Pane, to sa ti nesmie stať. On sa však obrátil a riekol Petrovi, chod za mňa, Satan, na pohoršenie si mi, pretože nemyslíš na veci Božie, ale na ľudské. A učeníkom riekol, kto chce prísť za mnou, nech zaprie seba samého, berie svoj kríž na seba deň po deň a tak ma nasleduje. Lebo kto by si chcel zachrániť život, stratí ho, ale kto by stratil život pre mňa a pre evanjelium, zachráni si ho. Veď čo osoží človeku, ak získa aj celý svet, ale utrpí škodu na svojej duši? Lebo čo môže dať človek ako protihodnotu na vykúpenie svojej duše? Keď Ježiš skriesil Lazára, mnohí zo Židov, ktorí prišli k Márii a videli, čo učinil, uverili v Neho. Ale niektorí z nich odišli k farizejom a rozpovedali im, čo Ježiš urobil. Preto veľkňazi a farizeji zvolali radu a vraveli, čo robiť, lebo ten človek činí mnohé znamenia. Ak ho necháme, tak všetci uveria v neho, prídu Rímania a vezmu nám toto miesto aj národ. Ale jeden z nich, Kajfáš, ktorý bol toho roku veľkňazom, povedal im, vy nič neviete ani neuvážite, že lepšie bude pre nás, ak jeden človek umrie za ľud a nezahynie celý národ. To však nepovedal sám od seba, ale ako veľkňaz toho roku prorokoval, že Ježiš má umrieť za národ a nielen za národ, ale aj aby zhromaždil rozptýlené deti Božie. Od toho dňa boli rozhodnutí, že ho zabijú. Preto Ježiš už nechodil verejne medzi Židmi, ale odišiel odtiaľ do kraja blízko púšte, do mesta nazývaného Efraim a pobudol tam s učeníkmi. A bola blízko židovská veľká noc a mnohí z krajiny šli pred veľkou nocou do Jeruzalema očistiť sa. Hľadali Ježiša a stojac v chráme zhovárali sa, čo myslíte, že by ozaj neprišiel na slávnosti? Pomazanie Ježiša v Betánii, ale veľkňazi a farizeji vydali rozkaz. Keď sa niekto dovezie, kde je, nech to oznámi, aby ho zlápali. 6 dní pred Veľkou nocou prišiel Ježiš do Betánie, kde býval Lazar, ktorého vzkriesil z mŕtvych. Pripravili mu tam pohostenie a Marta posluhovala.
Lazar bol medzi tými, čo sa s ním stolovali. Tu Mária vzala funt pravej, veľmi drahej národnovej masti. Pomazala Ježišovi nohy a poutierala mu ich svojimi vlasmi. Niektorí učeníci sa namrzeli a povedali si medzi sebou, na čo je táto strata, veď sa mohol toto draho predať a dať chudobným. I dohovárali, keď to spozoroval Ježiš, riekol im, čo zarmucujete túto ženu? Veď mi preukázala dobrý skutok, lebo chudobných vždy máte so sebou, ale mňa nebudete mať vždy. Ona totiž, keď mi túto masť vyliala na telo, vopred pomazala mi telo na pohreb. Veru vám hovorím, kedykoľvek po širom svete sa budete kázať, toto evanjelium na jej pamiatku bude sa hovoriť aj tom, čo urobila. Amen. Vypočuli sme si, bratia a sestry, svedectvá zo starej zmluvy a niektoré z novej zmluvy o tom, ako Pán Boh už dopred všetko predpovedal, čo sa týkalo utrpenia Pána Ježiša Krista. Všetky tie najdôležitejšie veci, ktoré sa diali, boli vopred stanovené, aby tí, ktorí majú oči na hľadenie a uši na počúvanie, rozumeli, aby mohli aj nasvedčiť v dnešnej dobe, že Pán Boh má všetko v svojich rukách. Niekoľko myšlienok, ktoré utkveli tak v mojej mysli a verím, budú nám na povzbudenie aj pre tieto okolnosti, v ktorých sa nachádzame, sú nasledovné. Prvá z nich je to, prečo dnešná nedeľa sa volá nedeľa smrtná. Počuli sme v rámci čítania, že jeden text nám hovorí, že sa rozhodli od tejto chvíle, že Ježiša zabijú. Teda moc zla zvíťazila v srdciach určitých ľudí, ktorí sa vedome rozhodli, že zabijú toho, ktorý nikomu zlé neurobil, ale práve naopak, kam chodil, len dobre činil a učil múdrosť. To, že v tomto svete, a nie len v tomto, aj v celom vesmíre existujú aj sily zla, myslím, že nikto z nás nemusí pochybovať. Niekedy tie sily zla konajú podľa svojho plánu, ale čo chcem dnes, aby ste vedeli, a aby sme nikdy nezabudli ako veriaci v Pána Ježiša Krista, je to, že všetky úklady zla Pán Boh zničí. Aj keď niekedy dopustí, my v takom pokušení za takých ťažkých okolností treba, aby sme sa práve ukázali ako tí, ktorí dôverujú v Hospodina. Pán Ježiš povedal, keď odchádzal z tejto zeme, jedný z posledných slov znieli takto. Daná mi je všetká moc na nebi a na zemi. U ňoho je vlastne moc. On má posledné slovo. Život, láska, zdravie. Všetko to, čo je dobré, na konci bude triumfovať. Preto aj vy, aj všetci my spoločne vydržme v tomto pokušení, ktoré nás zachvátilo, v ktorom žijeme a spoliehajme sa na Pána Ježiša Krista. Druhá vec, čo chcem s vami ešte podeliť, je ten medený had, ktorý bol spomenutý zo starej zmluvy, keď boli chorí mnohí a Mojžiš dostal inštrukcie od samého stvoriteľa, že má utvoriť z mede hada a keď ho postaví na vyšší vrch, ktokoľvek sa pozrie, veríme vierou na neho, on bol uzdravený od tých chorôb, ktorými boli vtedy potrestaní Izraelci pre svoju neveru. V dnešnej dobe my máme vytýčený kríž Pána Ježiša Krista aj na našom kostole, aj tu na našom oltári, ale nadovšetko ten kríž má byť v našom srdci. Kedykoľvek sa pozrieme na neho s vierou a s túžbou, aby Pán Ježiš svojou krvou nás obmyl aj od našich hriechov, aj od všetkých našich chorôb, žijeme v nádeji, že jeho uzdravenie bude aj pre nás realitou. Preto vám prajem, aby ste sa aj vy vierou pozreli v tejto chvíli na Pána Ježiša Krista, ktorý má moc odpúšťať naše hriechy, ale aj uzdravovať nás od všetkých chorôb. Dôverujme v Neho
a dajme sa pod jeho mocnú božskú ochranu. Amen. A nech Pán Boh požehná a ochraňuje vás. Nech Pán Boh rozjasní svoju tvár nad vami a bude vám milostivý. Nech Pán Boh vám dá svoj časný a večný pokoj. Mene Boha Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Chcem ťa milovať, moja radosť, ty darca môjho spasenia. Chcem ťa milovať celý život, dňoch pohody aj súženia. I keď sa smrť raz priblíži, chcem ťa milovať, Ježiši. A na záver pomodlíme sa spoločne modlitbu Pánovu. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva i na veky vekov. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, tak buď teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Nech je Pán Boh s vami. Pozdravujeme. Psychológovia radia, aby sme všetci spolu sa snažili nájsť niečo, čo nám zaujme pozornosť, aby sme trávili tieto dni v izolácii, ako len môžeme kvalitne. Možno práve teraz napečiete nejaké nové koláče alebo upravíte svoj dvor, lebo ste hlavne na to nemali dosť času. Tu je vždy aj návrh na dobrú knihu či spoločenskú hru v kruhu rodiny. Na našom televíznom programe žiaci môžu pravidelne pozerať aj prednášky. Sledujte aj vy aj naďalej naše programy a zostaňte doma. Urobíte tak dobre sebe, ale aj iným a my sa pokúsime byť s vami aj v nasledovnú kvetnú nedeľu. Majte sa dobre, chráňte sa a dovidenia.